backstage. Toto je úžasné, my máme backstage. Ahoj backstage. Čo backstage? Takže máme backstage. Máme backstage. Pozdravíme backstage. Toto je backstage. Tak backstage, sledujete tento backstage, ktorý je... Toto je backstage, ty obmedzený Prípadne nejakých vo vlaku oslovíme. A objednaj To nepoznám, také kontakty nemám. kamera, vieš, ona nás točí, tam nemôžeš prezrácať veci. To je mladý Giorgio. Po objemovke. Tak dobre, zaplatí, vybehne preč a potom sa vráti naspäť po lístok, že... Stanica scéna 2 po prvé. Scéna 2 po druhé. Dobre. Stanica scéna 2 po tretie. A akcia. Preč? Pustí záznam najprv. Tam, robiče. Tak ale sledí sa odrazku, tak mám, ne? Ide vlak. Ukážem ti, jak sa to robí? Počkaj. Ako začína to vyzerá dobre. Kúkajte do vlasov. Pozri ten záber. A do pozadia dať šum mora, vieš, a také. Toč tu prdel. Tu prdel toč. Touto? Počkaj. Kde je Zuzka? Tu sme my všetko, ale tuto v týchto kúpečkách sedia nejakí cudzí ľudia. Idem odrezať tie sedadla. Nech máme viac miesta. Dobre, však? Jaj? To myslíš si, že to proste... Ne. Dobre chalani. Takže, o 3, akcia. To mal video vo vlaku? Jaký si pulsík? Nemáš na prílište. To som zapolnul do kamery, sorry. Jaj, no. Som prepávaný, nie sme súdení. Poďme ľudia. Akcia. Dobre, tak točím. Si tam teraz zábere hore v rohu. Teraz to dobre. Si v hore zábere v rohu. To je to fajn, lebo máme tieň. Super, stop. Miestnenka scéna 3 po prvé. Miestnenka scéna 3 po druhé. Nachádzame sa... Kde sme? Vo vlaku sme? Neviem. Práve dotáčame scénu. Je tu asi 20 000 stupňov. Máme hotové chalani? Dobre, počúvajte.
Počkajte. Leori, stojí do velení. To druhé. Môžeme? Popri sa. Ideme, hej? Môžeme? Akcia? Na kráľovej hori stojí do velení. Na kráľovej hori stojí do velení. Vrch má na koleni, vrch má na koleni, vrch má na koleni, bez slovenskej zemi. Aj sem. Práve teraz ideme do Žiliny, vystúpime, počkáme nejakú pol hodinku a zase naspäť ideme do Bratislavy a počas celej tej jazdy točíme, takže máme na to fakt na 4 hodiny, ale stíhame to. Mišo, aha, Vitča. Tu si žil starý? Nechcel by som. Mám zrebného ruksaku. Jasne, máte benzičo. Natočenie je najkrajšie to, že vy nikdy neviete, do čoho idete. Vy môžete mať predstavu, že to bude super, jasne, však tu natočíme za chvíľočku, krátky záber a nie. Už to nastavujeme 15-20. Všetky dozičky som zobral, len 3 jednu som nechal, lebo som sa strašne ponáhľal po zápočte, aby som stihol vlak, hej. Banana Express! OK ľudia, takže my stále točíme a normálne máme nestíhačky, pretože to je tak niečo neúprostné. Vlak ide 2,5 hodiny tam, 2,5 hodiny naspäť a jednoducho stihnúť všetko, moc sa to nedá. Trošku veľa sme si toho napísali, s tým sme nepočítali. To sa stáva, bežná vec. Tvojím snom mať takto proste raz záhradu pri Kolejniciach. Keď ti každých 5 minút toto tu. To je sen. Teraz tak bývame, vieš? And it's a wrap. We did it. It's over! Dokonca sme stihli scénu, ktorú sme chceli vystrihnúť, lebo sme si mysleli, že nebudeme stíhať. Nebudeme. A týmto by sme sa chceli poďakovať železniciam Slovenskej republiky, a.k.a. ŽSSR, za to, že sme tu mohli točiť. a že nám umožnili využívať tieto vlaky na natočenie. Vlastne to je to, čo si ty povedal, lenže vinom. Áno. Ďakujeme vám. Díky, Broňa. Poprosím vás, chalani. Zredný, máš tu fanúšikov.